8 rokov za mrežami, ktoré udelil súd mladému hokejistovi za napadnutie policajtky, rozprúdilo množstvo diskusí o samotnej výške trestu. Televízne spravodajstvo má za úlohu širokej verejnosti vecne, stručne a presne približiť aktuálnu alebo neznámu udalosť. Naša spoločná úloha je natočiť regionálnu reportáž o revitalizácii Prüger-Wallnerovej záhrady v Bratislave spolu s redaktorkou Silviou Majerovou. Za mňou môžete vidieť spravodajský newsroom alebo jednoducho redakciu. Tu prebieha tvorba a spracovanie všetkých reportáží. Práca redaktorov v newsroome je veľmi vyčerpávajúca a náročná, aj keď to tak niekedy možno nevyzerá. Tému mi včera schválila šéfredaktorka a vedúci vydania, takže dnes ráno na porade som tému predstavila a neskôr som si šla vybavovať respondentov, ktorých chcem v reportáži osloviť. Ahoj Maroš, poprosím ťa kameru. Kameru, čo budeme točiť najskôr, sme voľní o 13. hodine. Dobre. Nastal čas, aby sme vyrazili do terénu. S menším meškaním si ideme vyzdvihnúť Fieldpack od produkčného. Fieldpack je digitálne nahrávacie médium pre kamery, na ktoré sa budú ukladať všetky surové zábery kameramana. Do reportáže som si oslovila hovorkyňu Starého mesta, člena správnej rady nadácie Horský park, pána Procházku, ktorý vlastne objavil toto stratené miesto. No a v poslednom rade som oslovila pani Reháčkovú, ktorá viedla študentov do tohto projektu. Teraz ideme do parku, o ktorom vlastne bude reportáž. Po príchode na miesto sa stretávame s hovorkyňou, ktorá už hneď so Silviou diskutuje o reportáži. Samozrejme už priebežne spolupracujeme na obnove tej Prügerky s partnermi, medzi ktorými neviem, či to môžem spomenúť, nemôžem ani. Popri ich príprave na synchrón, to je mimochodom inak povedané rozhovor s respondentom, pán kameraman vybaľuje techniku a kameru opatruje vodozdorným obalom vzhľadom na to, že akurát začalo snežiť. Prepáčte, viem, že moknete, ale toto mi zmoknúť nemôže. Keď je terén prehliadnutý a redaktor sa dohodne s respondentom, tak sa môže začať synchrón natáčať. Máš zapnutý mikrofón? Čiže ja bežím. Mestská časť Staré mesto sa uchádza o grant v rámci komunitárneho programu Európskej únie Life Plus. Celkové náklady boli vyčíslené na 380 000 eur, pričom polovicu by mohla pokryť Európska únia. Môj čas na výrobu reportáže v teréne je približne 2 až 3 hodiny. Od toho momentu, ako nasadneme s kameramanom do auta, vlastne obchádzame respondentov, chodievame priamo za nimi, väčšinou 102-3 miesta. Samotná výroba teda obnáša rozhovory s respondentami, často ankety, natáčanie ilustračných záberov, no a stand-up. Stand-up je jedna z tých vecí, ktorú sme ešte nerobili. Určite to poznáte minimálne z konca každej reportáže. Už tento piatok a sobotu zavítajú opäť dobrovoľníci do Prügerky, aby ju vyčistili. Silvia Majerová, teatri. Dobre. Kameraman si natočí už len posledné ilustračné zábery a posunieme sa k ďalšiemu respondentovi. Pri ďalšom respondentovi si musíme dokonca aj trochu upraviť interiér horárne, hoci sa pán Procházka z nadácie Horský park na obrazovke vo finálnej reportáži ukáže len na pár sekúnd. Je nádherným prírodným objektom, nedaleko od Prüger-Wallnerovej záhrady. Máme chránený areál Bôrik pri rovnomennom hoteli. Aká hlavná zásada musí platiť pri každej spravodajskej reportáži, nám povedal predseda Rady pre vysielanie a retransmisiu Miloš Mistrík. Hovorí, že všetky spravodajské relácie musia byť objektívne a vyvážené. To znamená, ak zaznie názor A, musí zaznieť aj názor B, čiže aj ten, ktorý hovorí áno, aj ten, ktorý hovorí nie. Práve sme sa vrátili z natáčania a teraz nás čaká spracovanie natočených materiálov, čiže postprodukcia.
Redaktor ide do výberky, kde si pozrie nahraný materiál a vyberie si z neho konkrétne citácie respondentov a ilustračné zábery. Teraz sme už v strižni, kde sa zábery z dneška dostanú do ucelenej podoby reportáže. Tá má väčšinou okolo minúty a 30 sekúnd. V strižni si nahrám komentár a potom vlastne so strihačom spracovávam celú reportáž. Medzi komentáre vkladám konkrétne citáty respondentov, potom to pokrývame obrázkami, no a nakoniec upravujeme väčšinou zvuky. Zadania štúdií museli spĺňať aj požiadavky Starého mesta. Po Medickej a Grasalkovičovej záhrade tak bude Staromestská prúgerka treťou verejnou záhradou tejto mestskej časti. Pred nami je krátky spravodajský blok, v ňom otvoríme aj nasledovné témy. Pozrime sa teda aj do štúdia, odkiaľ sú pri správach uvádzané príspevky, kde sa konajú rôzne diskusie a odkiaľ sú moderované mnohé relácie. Momentálne sa nachádzam za spravodajským pultom televízie TA3, odkiaľ všetky čerstvé informácie putujú priamo ku vám. Jednoducho to vysielanie si vyžaduje, aby ten človek vyzeral nerušivo. Potom je samotná príprava na vysielanie, to znamená prebratie si jednotlivých textov jeden za druhým, aby ma tam nič neprekvapilo a aby ten prednes potom bol rozprávaný a nie čítaný, tak ako sa niekedy stáva vo vysielaní. Veľmi často sa bohužiaľ stáva, že mám pocit, že sme prví, ktorí vôbec ten text čítajú, čo je veľmi zlé. V spravodajskej réžii máme za úlohu odvysielať pripravené správy a publicistické relácie podľa scenára, ktorý je pripravený v redakcii. Na tejto práci sa podieľa kameraman, ktorý ovláda kamery v štúdiu s ďalkovým ovládaním. Ďalej tu sedí režisér samozrejme, ktorý riadi réžiu, vydáva povely, komunikuje s prenosovými vozmi, komunikuje s redakciou. Ďalej tu je obrazový strihač, zvukár a systémový technik. Sú 3 scény na spravodajstvo, na diskusné relácie a potom scéna, ktorá sa používa na dlhšiu cykliku, na nejaké týždňové programy. Tam sa robili volebné štúdia a podobne. Teraz sa nachádzame v scéne diskusných relácií, konkrétne sa z tohoto miesta vysiela nedeľnejšia politická diskusná relácia. Takže kamery sú vybavené čítacím zariadením, čítačkou. Tá čítačka sa hýbe podľa toho, ako rýchlo moderátor číta text. Je ovládaná zhora režisérom. Vie režisér veľmi dobre zareagovať, ak moderátor zastaví. Moderátor začína svoj text čítať vtedy, keď sa mu rozsvietia 2 červené svetlá v štúdiu. Jedna je zvuková, červená, to znamená táto. Druhá červená je tzv. Kamerová. To je zase signálom, že kamera je pripojená do vysielania a teda moderátora je vidieť. Keď sa dve tieto svetlá rozsvietia, tak môžem začať prezentovať. Ešte krátko predtým, než sa rozsvietia, tak mi režisér dá pokyn týmto dorozumievacím zariadením, ktoré mám v uchu, zvyčajne 10 sekúnd pred samotným výstupom, že o 10 sekúnd idem. Aby som sa nepozeral v čase, keď zasvieti kamera do Facebooku. Našu reportáž o prúgerke medzičasom vedúci vydania zaradil do vysielania na ďalší deň na poludnie, takže sa môžeme konečne tešiť na výsledok našej tvrdej práce. Dobrý deň, Silvia Majerová, televízia TA3. Môžem na chvíľu vyrušiť? Amigos, adios. Môžem ťa poprosiť, zasvietiš tu nejaké svetielko? No len to tam dajte a fakt mi dajú. Počkajte. Jasne. No, Zuzá? Ja sa ti ozvem, mám tu teraz nejakých filmárov. Dobre? No, čau.